šťavko môj. Prekvapený. Hade, čo to je? Radšej nič. Prečo? Tak vieš, aby som si prijala, aby si mi dal, ale to mi asi nedá. Moja Ivanka. A typne si asi, čo mám za sebou. To prsteň určite nie. No typuj ďalej. Ja som si niečo pripravil. Pozri si čo. A teraz sa pozri. Čo vidíš? Veľký. No a čo je na nich napísané? Život, smrť. No, na jednej je život napísané, na druhej je smrť. No, obidve obálky vyzerajú v podstate farbou rovnako, akurát ich obsah je v každej iný. Hej. Čo si vlastne vybere, život alebo smrť? Ale biblicky sa hovorí, že poradím ti, vyber si život. Tak, je to na tebe teraz? Tak jasné, že toto. Ivanka si vybrala život. Hej, Ivanka si vybrala život. No ja som ti videla tieto papieriky s hodinami. Ale bolo tam vidieť aj smrť. Smrť a život. No a biblicky sa hovorí, že máš na výber život alebo smrť. Ale poradím ti, vyber si život. Vyber si život. Ivanka si vybrala život, smrť bola porazená. Dobre. A čo tam je? Otvor to. Otvor to. Nič tam nebude. Počkej. No. No, teda. Tam je niečo napísané. Poraz. Ty kedy písal? Tam je niečo napísané. Je tomu už rok a pol, čo sme si povedali, že sa máme radi. Prežili sme spolu požehnané chvíle radosti, ale aj trápenia a smútku. Učili sme sa spolu vychádzať v dobrom, ale aj v zlom. Zasvetili sme naše životy Bohu, ktorý nás odmenil trpezlivosťou. Snažím sa. Jeho evanjelium plné lásky a milosti nám zmenilo a stále je mení srdcia tak, aby sme dokázali vždy odpustiť jeden druhému naše poklesky, lebo aj Boh je milujúci otec a stvoriteľ, ktorý odpúšťa a lieči zranené ľudské duše. Drahá Ivanka, obaja máme za sebou trpkú minulosť, o ktorej neradi rozprávame, a tak sa každý nový deň snažíme žiť pre Božiu slávu. Povedal som slovo snažíme, lebo sama vieš, že nie každý deň mám úsmev na tvári a že nie každý deň je to so mnou ľahké. Ani so mnou. Veľmi si vážim toho, že si pri mne vydržala stáť a byť mi oporou aj pri mojej sebavedomej a egoistickej povahe. Ale čo? Ale čo? No, som to priznal. Si veľmi krásna a mudrá žena. Fíha. Je veľa vecí, ktoré by nás v živote mohli rozdeliť. Ale ja som sa rozhodol počúvať Ježiša Krista, ktorý mi už veľakrát našepkával tie správne slova a dával mi odvahu k tomu, aby som ti povedal, že verím v silu večného vzťahu medzi mužom a ženou, kde Boh je v ich strede a určuje cestu ich spoločného života. Uh-huh. Pekná záveta. Uh-huh. Som si istý, že Boh má pre nás prichystaný požehnaný život v hojnosti všetkého, po čom túžime, pokiaľ ho dáme na prvé miesto a pustíme ho do každej oblasti nášho spoločného života. Uh-huh. Obaja sme pokrstení vodným krstom, lebo sme uverili, že Ježiš Kristus zomrel za naše hriechy, víťazne porazil smrť a vstal z mŕtvych. Obaja sa chceme podobať Ježišovi, lebo on jediný bol dokonalý Boží syn bez hriechu na tejto zemi. Ja som biblický kresťan a verím, že moja láska k tebe je už dávno potvrdená Duchom Svätým. Chcem, aby si vedela, že ťa podporím vo všetkom, po čom túžiš, pokiaľ to bude v súlade s Božím slovom. No ja. Si nasýta. Čo bude ďalej? No. Prekvapenie. Viem, že život vo dvojici si vyžaduje potlačenie vlastného ega a sústredenie sa na naplnenie všetkých dôležitých potrieb partnera. Budem robiť všetko preto, aby si bola šťastná a viem, že Boh ma požehná skrze teba a naplní tak aj všetky moje životné potreby, aby sme boli obaja šťastní. Musíme si ale uvedomiť, že nie je žiadna cesta späť, lebo čo Boh spojí, človek nech nerozlučuje.
Ivanka. Už idem bližšie. Už asi viem, čo chcete. Už nie som ja, ale my. Viem, že je to len otázka času, keď nás Boh požená veľkou, zdravou a krásnou rodinou. K rozhodnutiu, ktoré som sa rozhodol spraviť, ma viedla každá sekunda strávená v tvojej blízkosti. Tvoja vernosť a odhodlanie bojovať za náš vzťah bola nekonečne silná. Si odvážna a múdra žena, ktorá si vie v každej situácii poradiť. A to viem. Už dávno som si všimol, že ma doplňaš v tých oblastiach života, kde ja sám zaostávam. Ja som nekonečný optimista, ktorého prístup k životu je až moc pohodlný a preto viem, že ty si moja polovička, ktorá dodá môjmu životu stabilitu. Obaja sme si vedomí svojich chýb, ale zároveň vieme, ako s tými chybami žiť a ako ich napraviť. Riešiť problémy v tichosti, rozumne a múdro, s láskou a rešpektom. Milujem ťa, Ivanka, lebo si poslušná voči Bohu, ktorý hovorí, že dobrá a poslušná žena je ako drahocenná ozdoba muža a tak veľmi rád by som strávil život po tvojom boku. A takto to teraz Ivanka donovala. Žiadam a prosím, vezmeš si ma za muža. Na porazi. Môj. Ty si vybral, že vybral život. Čo si myslíš, že ti poviem? Ja netuším. Áno. Mamča, keď toto pozeráš, tak pravdepodobne rebeš jak detko, asi dojata, pretože sa ti splnilo možno po čom si túžila, že tvoja jediná dcera sa zasnúbi a potom ako to nasleduje ožení a založí si rodinu. A keď si spomeniem na to, ako si ma odhovárala od tohto muža, že nechod sa s ním ani stretnúť, tak dúfam, že to akceptuješ a príjmeš ho do našej rodiny. Tak dúfam, že nám budeš prijať a požehnáš nášmu zväzku. Takže dneska je 22. augusta, sme v Kodani, botanická záhrada. A stalo sa to, na čo Ivanka už dlho čakala, len ja som mal pochybnosti a dneska som nabral odvahu a Ivanku som sa spýtal tú jedinú otázku, o ktorej túži každá žena, keď si nájde toho správneho chlapa. A Ivanka povedala... Áno, vezmem si. Pokora a skromnosť, ďalšia. Ivča, si vykola jedna. Som úplne prdne. Taký krátky oznam pre môjho otcina, maminu, babku, súrodencov Andreja, Karinku, pre celú našu rodinu, bratrancov a sesternice, že som sa rozhodol pre ďalší krok do života. A viem, že ho nemôžem stráviť sám a nakoľko už mám skoro 31 za pol roka, tak som si povedal, že proste je ten správny čas a som aj na správnom mieste, kde sú vhodné podmienky pre život, kde môžem si spokojne založiť rodinu a po mojom boku sa nachádza aj veľmi krásna, inteligentná, múdra žena Ivanka Donovalová. Je
nehovor to presne. Nastávajúca Ivanka, aká? Vajsová. Ivanka Vajsová. A dobre to znie, mi sa to ľúbi. Robí všetko preto, aby to bol ten najlepší čas v našom živote a aby sme boli požehnaním pre celé naše rodiny a aby sme rozdávali radosť a všetky tie dobré veci, všetko to pozitívne a tak ďalej. No. Takže pozdravujem všetkých doma, teším sa na vás, uvidíme sa najbližšie asi na Vianoce alebo kedy? Online. Tá, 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 tá. To ešte nespievaj tú zvočku. No dobre. Sám ja, pred sebou mám.